najobľúbenejší svetcov. Napriek jeho popularite, však o jeho skutočnom živote vieme veľmi málo. Narodil sa okolo roku 270. Svätý Mikuláš bol vďaka legendám aj patronom, námorníkov, obchodníkov či lekárnikov. V legendárnom životopise svätého Mikuláša zohráva významnú úlohu číslo 3. Tri boli boháčové céry i vrecká zlata, ktorými ich vykúpil, traja boli aj námorníci, ktorých vyslobodil z búrky pri tureckom pobreží. Vzkriesil k životu troch zabitých mladíkov a zachránil troch neprávom odsúdených na smrť. Legenda hovorí, že Mikuláš obdaril tri chudobné dievčatá a preto sa na Mikuláša dostávajú drobné dáčky. Vítaj Mikulášku, vítaj Mikuláš. Ďakujeme, že si opäť prišiel medzi nás. Pesničku ti spieva. Aj keď sme už u osmaci, recitujeme ako prváci.